poď furt po hlavnej. Doprava, doprava! Doprava! Píči, vravím po hlavnej. Chod po aute. Dojebaná vlečka, polamaná na pravú a poďme ďalej. Neprejdi ma! Dobre. A po ceste furt, po tejto. Nechoď krížom. Paťa vyzujeme, poď po ceste. No lebo nabúrame, tak nás dokážu zabiť všetkých troch. Aha, pozri, však to je ostrov s majakom. Ideme tam lutiť. Albagra vzadu. Náber prekopaného. Zastav. Ďakujem. Hej, pre istotu, ja vás pozbieram. Poď na to, že nemá. Tento... Dobre, pohoda. Pozri, ďalšie auto, idem vystúpiť, idem po ňom. Hup. To strieľa, ne? Tam. Strieľa sa dá pred nami. Okej. No keby si videl, čo moja klavesnica robila, ak si s tým autom vietal. Jaká kára, let's go. Nemáte niečo na helovanie? Nie? Nie, ideme tam všetci. Mne by trebalo lekárničku. Ten energy mi nedoplní to šrafované, nie? Či? Nie. No, lekárnička. 2-3 by si musel dať. Počkaj, otvorím si Tactical Gear. Tu mám Tactical Pack MNT Rescue, čo? Dobre. Budem takto žiť. Takým healthom. Roman. No pomalé to auto nejaké. Po ceste. Dostal sa nejakú hlavnú cestu. Ja nemám veľa healthu na takéto manévre. Dokneš, kámo, to dokneš. To už je po nás. Dám ti lekárničku, zastav. Ježiš. Prevalilo sa zo mňa auto. Počkaj, musím zdvihnúť, zober tu lekárničky na zemi. Teraz bude mať plný health? Chlapci, je tu mortar. Rýchlo preč. To si im aj v aute dávať, alebo... Aj tú lekárničku. On si musí pichnúť, vydržať. Dobre, poď. Dobre, poďme. Nie! Ježiš. To hrozná debilina je. Ne, treba sa dostať na klasickú cestu. No poď za ním. To dáme? Hej. To dáme. Prvá zóna sa ešte dá. Hoši v piči, tu je pohorie. Aj. Ja by som doľava išiel. Poď doprava, Helene, poď. Ježiš, má. Niečo tak. Yes, tak ideme. Poď. Ja som mal ísť potom. Hlavná cesta, per po nej v kuse rovno. Doľava v kuse rovno. Doľava a v kuse rovno. A shiftom dávaš dusík. Turbo. No. Hej. Však to normálne Midnight Club. V kuse rovno, po hlavnej. Zase tam takto má Paťo, daj si ja si lekárničku ešte jedno, ak môžeš. Tam v aute nie. Môžeš, nie? Ide to. Nedá sa, zruší mi to. Ježiš, no, výborne. Ja už nemám lekárničku. Ja mám jednu.
Ja mám jednu u seba, ale budete ho musieť Daj si, resnúť. rýchlo si ju daj. Resni ho. A René to asi nedá. Ale to, a čo potom? Ťa zoberiem. Daj painkiller, rýchlo. Spadajte. Ja ho odnesiem. Jebni ho do kufra, hoď prosím ťa. No, Ja. tak ho tam naložil. Holý bossy. Dobre bude, trošku zle, ale ináč. Nic mu není. Vidíš? Čo si zrobil? Dajte mi lekárničku, rýchlo. Dobre, okej, René. Boha. Si vedel vystúpiť z toho auta, či to? Dobre. Ešte mám si teraz jedno kolo vynechať, dajte si bezo mňa, keď tak. No dobrý bod, čo ti jebe. Jak ho na toho auta posadil, doknutého. Ja, Že si ty pod stůl a všetko v porádku. To už aj kompot máme. nie, vyhodilo ma z auta. Vyzvulo ma.